Dobrý deň a teraz je to recenzia. Neviem, ako som sa dostal ku recenzii, ale sme tu. Ale viem, že som teraz naozaj sľuboval, že kúpim H&M Midasa, ale peniaze proste neprísť. Takže neviem, či ho vôbec kúpim, ale teraz ideme na recenziu. Allegro. Je to dosť dobrý e-shop, dá sa povedať, že e-shop alebo bazar. A majú tam dosť dobrých vecí, ako napríklad veľa katán. Neviem, či sa to tak skloňuje, áno, len teraz som vyšiel školu. Poznámka, ešte som nevyšiel. Takže tam bol len taký shop, neviem ako sa volá. A inak, toto není platené promo. Majú ma v lici, takže no. V tom obchode mali veľa katán. A ja som si vybral actually tú najlacnejšiu, ktorá je aj zo železa. Alebo zo cely, to je jedno. Na obrázku bola pekná, ale bolo tam ukázané, že má nejaké misplinty. To som si povedal, že to mi nevádzi. Ukázala mi, že mi to príde do 14. novembra. V minulom čase, ten deň, keď som to objednával, bolo... Akého to bolo? 8. 9. novembra. No tak čakal som a viete, čo sa mi stalo? 14. novembra mi to neprišlo. Takže bol som vždycky nasraný, že mi to neprišlo. A čakal som, že mi to príde v piatok, 15. novembra. No čakám a zistím, že nič. A až v sobotu, 16. novembra mi prišla správa, nepríde vám to toho 14. novembra. Takže už mi to neprišlo. Ja som vedel, že mi to nepríde. A vy mi až deň potom napíšete, že mi to nepríde. Ja som sa na to pozeral a povedal som si, what the fuck? A pozeral som sa, že kto mi to doručuje. Bolo tam napísané Express One. A ja som si povedal, keď mi to oni doručujú, no tak som v piť. Dobre, a keď mi to už finally prišlo, išiel som si po to, pršalo mimochodom, sme na východe pri Tatrách a pršalo, idem si po to, fajne, donesem to domu, otvorím celé toto v podstate bolo pekne čistúčke až tu na toto a ja som sa na to pozeral a povedal som si, konečne otvorím si môj katán, som tak dlho čakal a viete, ja som si ju reálne otvoril a viete čo? Bola totálne zaprasená. Ja neviem, že čo do nej dávali, ale asi na ňu srali. Neviem, či to je teraz vidieť, točím to mimochodom 2 alebo 3 hodinky po tom, čo som ju dostal. Ale no, toto nie je ten najväčší problém, s tým som sa nejak zmieril, ale ten najväčší problém je, že mi ani nedali vedieť, že kedy mi to príde. No ale inak, katana je dosť dobrá, je aj dosť ťažká, to áno. Není nabrúsená, lebo nechcem tu zabíjať ľudí logicky. Mám to iba na film, ktorý by som chcel natočiť. Keď tak, no sa do toho môžete zapojiť, neviem síce ako, ale napíšte to do komentárov. Je to proste také dobré, nemá to čepiel a nie je to licencované, aspoň myslím, že sa s tým shopom nejak dohodnem. Ale týmto videom by som chcel povedať Allegro. Trošku lepšie spolupracujte so svojimi zákazníkami. Viem, že inde sú super hodnotenia na Allegro a ja s tým nemám problém. Ale len proste, prečo proste ja? Takže toto bolo celé. Viem, že to bolo také maličké video, ale watch time, neviem ako ho natiahnuť. Asi vám tu dám Subway Surfers niekde na screenu, aby ste ma teraz počúvali. A teraz, keď ma počúvate, prosím dajte like, odber a zvonček, keď tak zanecháte komentár, ale ten odber, vážne iba keď chcete, keď sa vám moja tvorba páči. Len preto, že držím katánu. To neznamená, že vám hrozím, hej. Dajte ten odber, prosím. Dobre, takže môžeme ísť a čaute u ďalšieho videa.